Naša pošta je vlastne historická pošta a my vlastne jazdíme aj podľa toho, jak sa to jazdilo pred tými 150 rokmi. A súčasťou toho bola aj tá prísaha. Tá naša prísaha je vlastne doslovný preklad tej prísahy, ktorá existovala vtedy na divokom západe. Dobre, aby som povedal, že vlastne aj z Nemecka sme dostali. Začiatok cesty. Hej, oni... Nebudem nadávať, nebudem používať opojné nápoje, nebudem vyhľadávať hádky a spory s ostatnými jazdcami, budem jednať v každom ohľade čestne.